ku zmenu účelu použitia dotácie otváram diskusiu, nech sa páči. Chcete sa niečo od pána predsedu opýtať? Tam máte vyčíslené vlastne, aký bol rozpočet, aký navrhujú tam presun. Je tam rozdiel medzi rozpočtom a čerpaním dotácie vo výške, použijem na nejaké čiatky pohraničných bloch. To je tam vlastne vypísané všetko, nebudem to čítať. Máte k tomu nejaké pripomienky, alebo môžem dať hneď hlasovať? Tak dávam hlasovať, keďže nie sú nejaké. Dávam hlasovať, kto je za zmenu. Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto proti. Dobre, Jano, ďakujem. Ešte možno, že len takto pomimo poviem. V nedeľu o ktorej? 12. O 12. bude druhý ročník. Asi čo robia druhý ročník súťaže. Takže nech sa páči, ste tam pozvaní. Príďte sa pozrieť, myslím si, že začína tomu... O pol 11. to začne. O 12. je nástup do začiatku súťaže. Trošku máme s tým toto, že v nedeľu budeme mať slavnostnú svetú omšu, bude ustanovujúci, alebo teda bude ustanovený do funkcie farára, nový farár. Takže určite zrejme možno, že či by nebolo vhodné posunúť to trošičku na ten začiatok, na neskôr. Neviem, ako to máte, keď to už máte vytlačené, to už... To už sa asi nedá. No, tak potom, kto bude môcť, kedy bude môcť, príďte. Zítra bude trvať. Hej. Výsledky, chváľa Bohu, zatiaľ. Zatiaľ vám to ide, takže gratulujeme. Dobre, ďakujeme. Majte sa, dovidenia. Dovidenia. Takže, zoberieme aj kroniku. Pani kronikárka, budete rada, keď zoberieme aj vás. Dobre, takže zoberieme aj kroniku. Vítame za nami našu kronikárku. Pani kronikárka predstavila nám v materiáloch vlastne dianie, ktoré sa uskutočnilo za prvý pol rok v obci. Ja by som tam navrhol, ja som pred chvíľočkou rozprával s pánom riaditeľom, do toho textu pri školstve odchod pani učiteľky Holuberovej do dôchodku. Dlhé roky učila len tak, myslím si, že zaslúži si to, aby bolo spomenuté. A ešte, ale ja nemám tu, ešte som mal jednu poznámku v kronike. No, nič, otváram diskusiu, možno, že či vy nebudete mať, či mi to nepríde nám. Nech sa páči, ku kronike, ku textu. Našli ste tam na čo, nie, alebo teda nenašli ste tam niečo, čo by tam malo byť. A teda, či súhlasíte s tým, aby sme aj dopísali pri tom školstve? Čakaj, ale to je, sme, kedy sme mali sedenie v júni? Hej, to bolo... No, či nemáte niečo, či vám v texte ekonomiky niečo nechýba? Analýza hovorí, že rozšírenie vodovodu. Rozšírenie vodovodu, áno. Ale to sme robili prvý pol rok? Prvý pol rok. Poľná ulica? Poľná. Rozšírenie, predĺženie vodovodnej siete na Poľnej ulici. Dĺžke, neviem. 300 metrov. Keď ten kanál sme urobili. Odvodňovací predne hory na tiež na Slnečné. 3/4 roboty bolo vtedy. Slnečné? Na kde by tam bol. Máme ešte ku textu. Môžem dať hlasovať, kto je za text kroniky za prvý pol rok 2015, tak ako ste ho obdržali s tými doplnkami, ktoré sme tu predniesli. Kto je za? Dobre, ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Zoberieme hospodárenie školy, keď je tu pán riaditeľ. Tak, zoberieme už, keď tam máme prednosť, tak zoberieme hospodárenie školy za prvý pol rok 2015. Vy tam máte aj návrh úpravy? Bo... Tam bol návrh úpravy, je rozpočtové prostriedky za projekt a odchod do dôchodky, si tie odchodné.
Čiže v podstate robili sme projekt elektronického testovania žiakov, pilotný projekt sa robí, že to pokračuje a tam na to prišli nejaké peniaze, tak tie ako navýšenie rozpočtu a plus odchodné z prenesenej kompetencie, to sú peniaze, ktoré prichádzajú po štátnej linii, čiže... Otváram diskusiu, nech sa páči, ku hospodáreniu prevádzka, ku hospodáreniu svojnej školy. Nech sa páči, kto má nejaký... Ja som chcel len, že jeden z tých materiálov, čo sme dostali, tam boli len také čísla bez popisu, ako prakticky nepoužiteľné niečo. Počuješ, pán rediteľ, neviem, že či... Jeden z materiálov... Jeden z tých materiálov, čo sme dostali, tak je taký, že... Neviem, vy poslanci, aké ste dostali? Máte taký? To bola práva rozpočtu. Ako nepoužiteľné. Poď sa pozrieť, keď ste to že... Po strediskách to síce je, ale... Na to už je záležitosť. Boh mi sa... Taký na ktorý sa zvolí. Stačí, že sa zaštíte za niekoho. Na to si neodkontroloval? Neodkontroloval si to. Čiže je jeden z dôvodov, prečo som tu chcel odložiť, ale... Čiže to je práve ten návrh na úpravu, ale? No to sú tie, to by mali byť tie dve polosti, nie prečo je to v tejto polosti, na tým úpravu, ale? No a škoda, že ste sa neozvali, že to bolo... Mohli sme to upraviť. Viete, mohli, no keď kto to mal, tak mohli ste sa ozvať, že je tam niečo v poriadku, že... A tu nakoniec je škoda, že položka 4 000 a 15 000. A tu budú 2 000. Minusových. Boli to aj presenečia. Či to je presun, alebo je to aj právu, vieš, ako ja som dobre. Povedal, pokiaľ je to prenesená kompetencia, tak vlastne ani sme nemali čo navrhovať. Kvôli tomu... To budú zrejme len presuny v podpoložkách. Ale... Dobre, my to zajtra, ja to dám zajtra na pravú mieru a dostanete to mieru, že... Nebolo to proste požiadať sa na ďalšie peniaze do strany obce, čo si nemyslím. Vieš to vysvetliť poslancom, že na ktorých položkách, že vieme o tom dať hlasovať, alebo... No momentálne ja sa ťažko k tomu vyjadrím tým číslom, ešte som ten rok vyjadrím, keď by ja to prišlo. Zväčšime. Ale to nám nepomôže. Čiže... To skôr tu, že tie strediska, že by videl. Takže z toho vyčítať niečo, ale... Ale to aj tak, lebo tu je ako upravený označenie zmeny. Čiže toto je suma už upravená podľa mňa. A tu je minusovou položkou niečo. Dobre, skúsme to takto, skúsme k tomu dneska zaujať stanovisko a... Prerokujeme hospodárenie len spojné školy. Hej, a tieto úpravy urobíme na najtežšie. To bude takú úpravu rozpočtu. Aby bolo, aby sme teraz tu netypovali a nehádali, že o čo sa jedná. Dobre, takže bavíme sa len o hospodárení spojnej školy sa prvý pohľad. Ku hospodáreniu samotnému. Máte nejaké otázky? Tam bol aj... Môžem, aj vy ste sami kontrolérka aj v tom stanovisku uviedli, že je to také neprehľadné, je to pre nás to je také, v tých číslach sa tam zorientovala, že tam 4 strany vypadlo, no, že je to problém. Je, problém je v tom, ale to je od začiatku, lebo vlastne zastupiteľstvo schválilo rozpočet na položkách, to znamená, že vlastne škola dáva vám výstup z počítačová zostáva je a počítačová zostáva, keď chcete vy jej porozumieť, tak ako pri všetkej úcte, aj keby bola čitateľná, neporozumiete. Pretože... Tam už nám vystačilo, keby nejaký popis tej položky bol proste... No, tu sa nedá, lebo tu je to počítačová zostáva. To znamená, že oni by museli robiť tak, jak niekedy robili tabuľkový rozpočet, tak ako tu už raz bolo, ale bolo povedané, že nie. To znamená, že to je počítačová zostáva. Tá je taká, aká je. Aj. Ale dnešní materiály aj v postrediskách, aj s tým popisom? Vieš, ale oni idú len v počítačovej zostave. To znamená aj v postrediskách, keď ich máš, ale máš ich len v počítačovej zostave.
No, ale v tom výstupe je aj popis, že čo to je za položka. No, keď ju máš, ako v texte je napísané niekde, pri niektorých, to máte len toto tu? No tak toto nie. Nie. To je len zmena. Lebo spojená škola dáva... No, skúsme urobiť takú dohodu, lebo my naozaj sa snažíme vám dať takú zostavu, aby bola pre vás zrozumiteľná, že najbližšie, keď budeme tieto zostavy dávať, a nebude dačo jasné, mailovo sme v kontakte, my vieme tie zostavy prerobiť, doplniť, aby sme sa už konečne dopracovali k takej podobe, aby bola vzájomná spokojnosť. Ako pán rejiteľ, ja ti poviem dopredu, že počítačové zostavy, fakt poviem zase, pri všetkej úcte, málo ktorý, nechcem sa nikoho dotknúť, viem, že sú to schopní, preto ich ľudia vybrali, že sú tu, ale... Ale tak sa to schválilo, že takto poslancom vtedy stačilo. Takže zostáva v takomto prevedení ani vy, čo ste riaditeľ, neviete to pri rádi, lebo to sa nedá, to je číslo a číslo, to jednoducho sa nedá. No mne to je jasné, že keď je to len podľa kódov, tak kódy má nejaký podúčky a tým všetko. Ekonómka vie, že je to číslo účtu, je to položka, ona to vie, to je všetko. No. Chcem aj možno podotknúť, že zastupiteľstvo alebo členom to posiela obecný úrad. Bo zodpovedný, hej? Poslanci si schválili, ako budú mať rozpočty od spojenej školy. Dobre, ale napríklad tento materiál neprešiel obecným úradom, by ste ho nevideli? My materiály, ktoré, keď poznáš rokovací poriadok, za materiál, ktorý ide na zastupiteľstvo a zodpovedá ten, ktorý ho predkladá, nezodpovedá obecný úrad. To je v rokovacom poriadku napísané. To znamená, že keď materiál predkladá spojená škola, zodpovedá za neho ten, kto ho predkladá, to znamená riaditeľ ekonómky. My ho sprostredkovanie pošleme poslancom, aby sme to z jedného miesta posielali, lebo mali sme už aj chvíľu situáciu, keď ten, kto predkladal materiál, posielal zvlášť a potom sme to nemali, takže už to teraz preberáme materiály a rozposielame ich ďalej. Viete, vy to musíte pamätať, ste väčšina z vás tu, tam išlo o položky 610, 620, 630, No dobre. Hej, a kapitály, hej, tak takto bolo schválené v spojenej škole. Potom tu bola taká nejaká pripomienka rok, dva roky dozadu, aby sa to inak urobilo, ale zase to stačilo, pretože povedalo sa, že je to prenesený výkon. No. Starosta, nie ide o položky konkrétne. Povedzme, z toho vyplýva, že na obecnom úrade to nikto neotvoril. Ani. Nie? Ale ako... Ani nemám prečo. Ale ako poviem jednu vec takú, prečo by mal prednosť tá... Dobre. Ako, rozumieš, to je, viete, ak chceme ešte, aby, ja neviem, prednosť úradu kontroloval aj materiály, ktoré, to potom, na čo ten, kto predkladá ten materiál, na čo ho vôbec predkladá, tak potom povedzme, ja prednosť sa... Ja by som chcel vidieť 11 ľuďom do hlavy, že čo sa opýtajú na tom zastupiteľstve z toho materiálu. Ako ja tiež neviem usúdiť, že čo sa budete akože pýtať, že či vám to stačí, či vám to nestačí. To musí byť tak, ako to je. Teraz chcete. Predkladateľ materiál musí zodpovedať. Asi ste nevideli ten materiál, tak trošku mimo rozprávate, ale keď si na ňo pozriete, tak vezmete späť. Ale zase, ja hovorím jednu vec, ten materiál, aký ste mali, pravím, taký materiál už dostávate dlho a nikdy vám to nevadilo. Viete, teraz máte tam o to, čo je to. O tomto tu. Ale viete, nikdy si nepozerali na tie položky tak, ako bolo. To znamená, že ku hospodáreniu sa vyjadrujeme. Máte nejaké pripomienky, na to pripraví pán rejiteľ pripraviť na najbližšie, aby to bolo. Ku hospodáreniu. Za prvý pol rok. Môžem dať hlasovať, tam berieme na vedomie, hej? Hospodárenie spojenej školy za prvý pol rok. Kto je za? Ďakujem, kto sa zdržal. Jeden sa zdržal. Je niekto proti? Nikto. Dobre, ďakujem. Takže teraz už prejdeme k hospodáreniu obce za prvý pol rok 2015. Prvku hospodárenia obce, takže máme monitorovaciu správu, prebačte. Ku monitorovacej správe, nech sa páči, otváram diskusiu. Monitorovaciu správu berieme na vedomie takisto. Prebačte. To je pravnička. Ku monitorovacej správe. Áno. Otváram diskusiu, po monitorovacej správe mám pravničku. Pokiaľ nie, tak to je nabrieme na to. Má niekto niečo o druhej monitorovacej správe?
Dajme na rodobie, takže vlastne nebude. Kto je za? Všetci. Ďalší po programu je plán hospodárenia. Tam to už asi iba tam učiť. Či môžeme otvoriť? Otvora. Dobre, čiže hospodárenie obce za prvý kvôli 15 plus úprava rozpočka. Potrebujem diskusie. Úprava rozpočtu, to je čo? Úprava rozpočtu. Rozpočtu školy, to sme povedali na celé obce, že? Možno postupne najprv hospodárenie. No tak, tak, tak. Je to tak z jedného bodu programu. Je to nejakú spolučasť. Upraví rozpočtu obce. Opravím diskusie. Som chcel, ale hlasovať nebudem, lebo na to svoj názor. Napríklad riadok 236, tam je náklady na detské ihrisko. Ja si myslím, že detské ihrisko má staviať škola z kapitálových výdavkov. Môžem sa pýtať, kde sme? Detské ihrisko. Hospodárenie. To je detské ihrisko, ktoré by sme chceli urobiť vo dvore, to nie je pri škole. Aha. No je, dvore. To sme nemali napísané. To nič, to sa treba len opýtať a už to je. To treba napísať do materiálu, lebo potom vznikajú také situácie, že... Jano, keby bola finančná komisia, materiály si mal, bol by sme tam, nebol by problém. Vieš, tu je, ako netreba vidieť vždycky za tým, že niekto, ako nedá sa, musíte si uvedomiť jednu vec takú, že aj ekonomka má x roboty, a čo sa dá, to sa dá, ale niektoré veci sa vedia povedať normálne priamo takto, nie je to problém. To znamená detské ihrisko vo dvore. My sme dali jeden meký projekt, nevieme, či, ešte nevieme, tam to bolo v hodnote 6 tisíc. To znamená, že chceli sme tam, vymenili sme tam koše, možno, že či by sa nedalo z toho aj ten asfalt zafinancovať, ale vtedy sme tam ten asfalt nepísali, to sme písali lavičky a také veci. Takže, keby nám to prešlo, tak vedeli by sme urobiť vo dvore pekné oddychové miesto pre šport a pre aj ešte napríklad aj oddych. Takže ide to o miesto, o detské ihrisko vo dvore. Pri tom ihrisku, ktoré tam je. Ja som sa práve na to chcel opýtať, lebo my sme minulé na zastupiteľstvo rozprávali, že sa vyšli peniaze z asfaltovania, že v rámci tých peniazí, ktoré zostali navyše, sa vyasfaltuje to práve to ihrisko vo dvore. Ja som dával návrh na to. Takže to asfaltovanie je zahrnuté z položky asfaltovania. Asfaltovanie. To, čo je tá zmena rozpočtu, to je niečo úplne iné. To je niečo úplne iné. Ešte len toto chcem povedať, že cesty Nitra dali vyúčtovanie, má to stavebný dozor, vrátili vyúčtovanie. To znamená, že niečo cez 100 tisíc, tak ako to vtedy sme prvýkrát mali, tak vlastne takisto to vychádza, len niektoré veci tam neboli jasné. S tým, že od toho času, jak som spolu boli, už aj tie cesty, ktoré sme povedali, že budú robené naviac, už si dali oni geodetom zamerať, to znamená, že už vedia aj presne. To len k tomu, keď sa pýta, že... Nech sa páči, počkajte, ja si zoberiem. Okay. Takže nech sa páči. Keď tak prebehneme? No, keď môžem ešte ďalší, že riadok 311,
tam je údržba a servis, návrh zvýšenia o 600 a tu píše, že tu teraz bolo čerpanie plnenie na 24%, čo už máme pol roku. Pol roku je. A pritom je žiadané zvýšenie. Žiadané zvýšenie na Suzuki odišla, na služobnom aute odišla klíma, ktorá nás stála 1100 eur. Keď sme to chceli robiť cez firmu, cez servis Suzuki, tak len klíma, len kompresor stál 1400. Tak potom vlastne sme hľadali cez internet a vlastne pozerali sme po Prade, takže kvôli tomu to je tam odišla klíma. No. Ďalšiu námietku mám, riadok 319, nákup plynových kotlov. My sme nedávno menili kotly, takže... Nie. Všetky sme nemenili, v zdravotnom stredisku máme vymenené, máme vymenené ovoce, zelenina, pošta, to čo je tá požiarná zbrojnica, máme vymenené tu na úrade, jeden, ešte nám jeden, ten menší, bo sú jeden je silnejší, jeden je slabší kotol, teda výhrevnosťou. A ten, pri tejto prehrádke toho roku máme protokol, že je nevyhovujúci a neodporúčajú ho v zime vlastne zapínať. Mm-hmm. My peniaze, ktoré, lebo v zdravotnom stredisku sme museli ešte aj komín frezovať. To znamená, že to je ako nutnosť. Keď môžem pokračovať, riadok 322, inzercia, tam je zrušená. Ja si myslím, že treba ju ponechať, možno, že budeme potrebovať. Netreba rušiť, ešte nie je koniec roka. Potom je tam riadok 324, to je nejaká skrátka PHSR. To je program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Nevedel som, ja som myslel, že to sú súkromne hospodariaci rovníci. A to sa čakuje, pretože toto je jedna z najdôležitejších dokumentov. To je jedno, nie je vypísané. Program hospodárskeho sociálneho rozvoja, to sa čuduje mozaj, ja že nevie, že čo to je. Takto, do konca roka máme platný ten, ktorý máme teraz. Program hospodárskeho sociálneho rozvoja je jeden z najdôležitejších, keď nie najdôležitejší materiál. My sme pôvodne mysleli, že s prednostom ho urobíme sami. Ja som aj medzi časom rozprával, že by sme to mohli, nedá sa to urobiť sami, jednoducho nezvládneme to. My máme teraz, robili sme nejaký ten prieskum, lietajú tam 10 tisíce, za 10 tisíc, za 8 tisíc, no do tých 5 tisíc myslím, že vojdeme, že sa budeme silne spolu podieľať aj cez zastupiteľstvo, to znamená aj investičná komisia, finančná komisia a vôbec všetci poslanci, takže to je program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Treba povedať, že ten dokument je veľmi dôležitý na čerpanie. Lebo vždycky sa každá jedna vlastne žiadosť, ktorá išla, tak bola, že či vec, ktorú žiadame z eurofondov, je aj vlastne schválená program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Takže to je... No dobre, môžem trochu... Nech sa páči. Bol som pri príjmaní programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, toho posledného, v malé telocvični. To bolo pri škole. A viem, že dokument sme si vtedy kúpili, dokonca sú tam kopírované vety s mestom, že nie, ani nie, že obec len tak, alebo dedina, ale potreby mesta. Čiže je to nakopírované, ten starý dokument. Sú tam v ňom také veci, ktoré sme vôbec nerealizovali, zabudli sme na nich, nikto na to nedbá, ale peniaze odišli. Teraz sa zase niečo iné má diať. To je vlastne to isté, niečo podobné. Ja si myslím, že tam len koordináciu s jedným odborníkom na čiastočné, ja neviem, pár sto eur a tú prácu musíme vykonať my, ináč to fungovať nebude. Oni nám nakopírujú, čo my chceme, napíšu všetko možné, alebo čo oni chcú, my to len schválime, peniaze odídu. Ale znovu to bude tak ležať, jak ležal doteraz. Navrhujem, aby najprv sa oslovili ľudia, ktorí vedia, čo do toho povedať, čo tu vlastne chceme zoskúpiť myšlienky, dať na papier a potom len uhládiť to po kapitolách alebo tak za pomoci niekoho, čo to profesionálne robí. Ale nie, 5000 eur zase vyhodiť. Môžem?
Tak ako som ti minule v tej malej telocvični povedal, že či mesto Poprad, Svit, Kežmarok, Prešov alebo niekto má výstavbu telocvične tejto materskej školy, či má niekto iný nadstavbu základnej školy v Lendaku. Jednoducho, tento program, ktorý som ti to povedal, znova ti to opakujem. Jano, ty si zrejme ten program hospodárskeho sociálneho rozvoja ani nečítal. Sú veci, ktoré sa opakujú, či na meste, či na obci. Sú veci, ktoré sa opakujú. Ale nie konkrétnosti, ktoré sú. A keď vravíš, že boli tam vlastne napísané, ani sa neurobili, buď taký dobrý povedz konkrétne, ktorá vec nebola urobená, lebo ja tvrdím, že z programu hospodárskeho sociálneho rozvoja sme na 90% všetko splnili. Už teraz. Jak ja poznám program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Takže povedz mi konkrétne, ktorú vec sme tam dali a ktorú vec sme nesplnili. Povedz mi ktorú. No to nemyslíš rádne, že teraz to mám naspamäť vedieť, veď to je dokument. Tak počkaj, ale počkaj, ale Jano, ty si poslanec, ty nie si Jano z Budy, ty si poslanec a ty keď niečo ideš kritizovať, tak prosím ťa kritizuj to adresne. Pretože potom to vyzerá tak, že chceš niečo kritizovať a nemáš o tom ani pary. Tak ako som ti vtedy povedal. Nepoznáš ten program, urazil si dokonca toho pána doktora, ktorý to prednášal, nemal si vôbec ani zistené, dokonca sme tam tráfa povedali, že kde budú. Škôlka, cesty, kanál, vodovod, to všetko tam je, keby si to čítal, to by si vedel. A vravím, sú veci, ktoré sa opakujú, ale to sa opakujú, to keď zoberieš aj popradský program hospodárskeho rozvoja, tam niektoré veci, tie administratívne sa opakujú, ale toto nie. Jednoducho takto poviem, ja tento dokument, ten, čo máme, považujem za veľmi dôležitý. Podľa tohto dokumentu sme dostali peniaze na kanál, podľa tohto dokumentu sme dostali peniaze na školu, podľa tohto dokumentu sme mohli žiadať peniaze na škôlku, na rozhlas, na verejné osvetlenie. Vždycky sme sa mohli odvolať na program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Takže ja poznám náš program hospodárskeho sociálneho rozvoja a ja vravím, že táto čiastka nie je premrštená. Viete si zistiť, koľko za koľko robia program hospodárskeho sociálneho rozvoja. To nie je problém. Zistite si a potom povedzte, či ten náš je predražený. My sme už urobili jednu vec, lebo ja musím urobiť jednu vec. My sme robili prieskum. My sme ešte žiadnu zmluvu neuzatvorili, lebo nemáme schválené peniaze. My sme robili prieskum, pán Prednosta ho robil. Pretože my, títo ľudia, ktorí budú robiť ten program, už máme vlastne takú metodickú príručku, že čo všetko tam bude. To znamená, že budú oslovení aj ľudia. Aj v tom prvom programe hospodárskeho sociálneho rozvoja, aj tam bola anketa. Takže ja vravím, že na tej položke. Ty navrhuješ ju znižiť či zrušiť? Ja navrhujem iný prístup. No. Nezadávať to agentúre, jak sme to zadali vtedy, lebo ja viem, že sú tie veci zapísané, ale sme sa museli odvolať pri čerpaní. Ja nie som schopný s prednostom to zvládnuť. My sme si mysleli, že to budeme. My sme už v júni mali mať urobené vyhodnotenie. Čestne tu prehlasujem, že nedalo sa kedy. Ja sa opýtam, ste tu vy ochotní zobrať to na seba niekto a my budeme takisto, nie že sa vyzujem z toho. Jednoducho len niekto tu musí viesť, niekto musí pripravovať ankety, niekto musí pripravovať vyhodnotenia. To niekto to musí robiť, ale vy na to čas nemáte a ja na to tiež čas nemám. Lebo myslel som si, že budem mať, ale nemám to. Je tu návrh iný, ja tam hlasovať za... Ja som to dal ako pripomienku a žiaden návrh ja iný nemám. Dobre, poďme ďalej. Pán starosta, ja by som chcel asi, my tu už niektorí vieme, ale s tou duplicitou pre občanov vysvetliť. To bude čítať, aby mali niečo. Andrejka, buď taká dobrá, lebo toto vie ozaj lepšie vysvetliť. Pri zostávaní rozpočtu boli zahrnuté prostriedky z roku 2014 do rozpočtu z roku 2015, a to v položke finančné prostriedky z terminovaného vkladu 400 000 a v položke kapitálové spojenej školy z roku 2014 90 916,02. Následne pri vysporiadaní záverečného účtu sa urobil prevod zostatkov finančných operácií 496 000 a vlastne tam vznikla tá duplicita. 490 916,02. Neviem, stačilo takto? Keď niekto bude chcieť, samozrejme, ale to, ja to poviem jednu vec takú zase, že pokiaľ nie je niečo nejasné, tak to si, to
To si nemôže dovoliť ani ekonomka, ani ja, ani prednosta, že by sme nevedeli vysvetliť, alebo že by sme nevysvetlili. Takže nech sa páči, ďalšie otázky. U návrhu upravy rozpočtu sú tým rozpočtovým opatreniami. Mám otázku. Áno, Ondrej. Realizácia chodník na hlavnej Svetopetrovská kotlina po zníženiu 30 tisíc. Ja viem síce prečo, ale kde tá položka bola plusovom prevedení? Minusovom to máme. Ja mám PDF-ku, hej, ja neviem teraz otvárať proste ani. Preto sa pýtam, že kde je... My všetko čo sa zvýši, dávame do tej MK3. Ja poviem ešte jednu vec takú, že ku tomu môžeme urobiť jednu vec, len je to náročné na čas, lebo my to dávame do tej tabuľkovej formy, keď to je hneď vidno, niekde máte tie bubliny, kde sa povie, že ja neviem, na čo to je, alebo čo je tam nejaké vysvetlenie. Môže sa urobiť textová časť, kde sa povie, že bežné príjmy plus minus, bežné výdavky plus minus, i keď aj stáďa, lebo my vlastne sme sa dohodli, že ten prebytok všetko ide na MK3, hej. Takže vlastne... Čiže v bubline automaticky to nájde. Aj. No a ešte potom chodníku, keď zase, lebo možno, že sa budete toto pýtať. Tento týždeň v stredu vyhrala to firma CMR... Nie, CMR... Cesty mosty rekonštrukcia. CMR. Spíska malo vec? Nie, Prešov. No, vyhrala to táto firma. Teraz majú doložiť, lebo vlastne do súťaže mohli podkladať čestné vyhlásenia na miesto dokladov, na miesto potvrdení, ktoré mali doložiť. Teraz to dokladujú. Mali by v stredu prísť, majú robiť most v Slovenskej vsi, mali by tu prísť, že sa dohodneme. Čo ako zatiaľ nikto nedal žiadne námietky, to znamená, chceli by sme začať tým skôr robiť ten chodník. Ešte som chcel, že riadok 337, príspevok na činnosť je znížená o 2045 eur a nie je vysvetlené, že čo sa nevykoná. To sú peniaze, prevádzka, činnosť prevádzkarne, hej? V bubline je uvedené, že sú to prostriedky, ktoré prevádzkarne nevyčerpala do 2014. Je tam bubline. Ja nechcem tu mať notebook, lebo ja potom by ma nebolo vidno. Takže ja nemám poriadku, ale to sú nevyčerpané prostriedky prevádzkami obce za rok 2014. Oni sa nevyčerpané musia vrátiť. No a čo sa nevykonalo za to? Lebo keď boli plánované, tak boli na niečo konkrétne plánované. Prevádzkáren to nevykonala, nevyčerpala. Čo nevykonala už? My sme niečo naplánovali, spravili a prevádzkáren to nezrobila. Peniaze prišli naspäť. Otázka čo? To nebola jedna vec, zrejme ich bolo viacej, ja ich teraz neviem povedať, tak toto by musel povedať vedúci prevádzkarný, keď vie Slávia alebo ekonomka. A tohle po pol roku, po 8-9 mesiacov, do najvyššieho zastupiteľstva alebo ti písomne pošlú správu. Na maili zoberte a potom pošlite všetkým poslancom, aby bolo jasné, že čo je. Dobre, nech sa páči ďalej. Ja len poviem, že to je nie je možné, že by som ja vedel 25. decembra, či budem mať vyčerpaný 130 tisíc, alebo 128, alebo 132. Človek sa snaží, keď prekročíš, len je dobré, keď ušetríš, zvládne dobré. Tak ja tiež nemôžem každý deň počítať, že či bude 130 tisíc presne, preto je ako nenormálne. To je to otázka, aby som asi, keby sme si dobrali hospodárenie prevádzkania obce, tak vidíme, čo bolo naplnené, čo nebolo naplnené, tak dá sa tam zistiť, že... Kto chce si dá, kto nie, vieme aj tak to robiť. Je tam povedané, že zatiaľ nie je. Dobre, nech sa páči ďalej. U návrhu úpravy rozpočtu ďalšie otázky nie sú. Dávam hlasovať, kto je za, tak ako je to pripravené v materiáli, kto je za. Ďakujem, kto sa zdržal. Dvaja sa zdržali, je niekto proti? Dobre, ďakujem. Tak ideme na hospodárenie prevádzkárne obce za prvý pol rok. Hospodárenie prevádzkárne obce za prvý pol rok. Dnes sa páči, otváram diskusiu ku hospodáreniu.
to tam tým na dobu pravidlo. A to pospodají, nie si počítať, čo tam bude. Nie sú pripomienky k návrhu teda hospodárenia prevádzkarnej obce? Hovoríme o hospodárení, nie o úprave. No, pri tom hospodárení obce by malo byť vlastne tá náväznosť na návrh rozpočtu prevádzkarnej obce, lebo nielen mňa, ale predpokladám, že ostatným poslancom nie je jasné, že prečo vlastne žiadame tú zmenu návrhu opravy rozpočtu prevádzkarnej, a to hlavne narážam na rozšírenie vodovodnej siete. Dobre, prv končíme hospodárenie a vrátime sa k tomu. A malo by to tam byť v tom hospodárení, že kde už boli použité tie prostriedky, ktoré sa mali vybrať, a nie sú tam. Malo by to byť tam byť rozpísané. To, čo sa už vybralo z podnikateľskej činnosti, použilo sa... Dostali materiály pri... Práve, ja tým materiál, ako nemám tú tabuľku, ktorá vychádza z hlavného rozpočtu, že aké čerpanie. Čerpanie. Ja toto nemám a tým pádom neviem, či som... Písalo, že po spasajte. Kde nie dostali? Či toto? Ako tú tabuľku, ja sa to buď v Excelesku, alebo v PDF. Toto ste nedostali takú tabuľku? Toto ja osobne nie, neviem, či mojou chybou, ale osobnou chybou. Hlavná činnosť, podnikateľská činnosť, odpisy, režia, hlavná činnosť, toto ste nedostali? Ak to, ono to prišlo, len sa to že nedalo otvoriť, teraz počúvam. To bolo dneska. Nie, v sobotu ráno. Toto? Nie, v sobotu ráno som začal iné. Toto tu, takú veľkú. Takú nie. To, tu, lebo tu je to hospodárne. Teraz ty si to otvorili, ale to máš... Ja to nemali otvorené? No ono to tu je, ale... Aj. Tak nie. Ondrej, to tebe to vyjde, hej? Hej, no ono takto, k tejto tabuľke. V princípe je tu hlavná činnosť, transfery a tak ďalej, ale všetko všudy tu je 10 riadkov. Ale aj podnikateľské činnosti. Ale však samozrejme, tak jedným riadkom. Hej, čiže tu na, keď sa niekto chce, zorientovať, tak jedne percentuálne. Hej, čiže... Ale toto tu myslím, Ondrej, nielen tá prvá tá normálna podnikateľská činnosť je takto vypracovaná. No ja som dostal toto. Ja by som vedel viac, to by sa nevedel. Ocem, ja tu mám jednu stránku, 10 riadkov, to je všetko. No toto vlastne, toto sme nevom. Toto nie je výhobe, že nie mám toho zlú, mám vlastne nie toho doma, ktorú požiadal, tak je všetko, ktorý by bude dať výhobe stavu na svet. Neviem, či on... Nie, neprišlo to nikomu. Neprišlo to. A toto, čo prišlo, to len tá predná strana, čo tu teraz máte, suma asi všetkého, a percentuálne vyjadrenie. To máte prednú stranu, je vlastne len suma. A to je všetko. Je. Ale to z toho vieš len ten suma. Nie, to sa nedá nič vyčítať. To znamená, že to podrobné, kde je povedané, že koľko cintorín, výstavba, údržba, zber, ja neviem, odpady. Toto nemáte. Pracované je všetko, po akciách, hlavná činnosť je podnikateľská, ja som poslala celé vypracovanie. Vy ste to ešte na jednej internete, to nebolo náhodou? Ja som poslala vám, lebo vy ste žiadali, že vy to budete posielať, že by som neposlala vám. Ja som tu na internet asi v 5. alebo 6. pozeral a nemáš na takovú zručne vyššie ešte. Ja by som to No, vidíme jednu vec takú, že bude musieť tento, kde materiály predkladá, bude musieť aj pozerať, že, alebo zistiť si u poslancov, že či ich udržali v takej forme, ako ich sa posiela. Lebo to ja mám... To, čo v sobotu prišlo, sa mi nedalo otvoriť. Nie. Aha. A vy ste to otvorili? Ja mám tu vedenie. Som si to aj vyplašil. To bolo jedno pravidlo, ja som to odberala dneska. Ja som chcela vedieť, či ja som si to otvorila. Tak ja som to odberala dneska, bolo to v jedno pravidlo. Otvoriť sa dalo, ale... Môže sa stať, že keď je väčší prenos, že... Dá sa to presunúť na ďalšie zastupiteľstvo? No tak keď nemáte ani šajnu o tom, že čo tam je... Urobí sa aj komisia finančná, niekto prejde a skúkate tam. Ja som myslel, že to všetko tu máte, a vy máte len vlastne toto. Predná strana. 15.8 sme to poslali. Môže byť. Bolo napísané. Ja som to spracovala 15.8. Dobre, dobre, takže hospodárenie prevádzkarnej aj návrh úpravy rozpočtu, potom zoberieme na najvyššom. Na tým pádom sa zastavia ďalšie stavebné práce, rozširovanie vodovodu na ulici na
napríklad Jana Vojtašáka, čo bolo slúbené, že dokonca júna bude hotová? No to musí byť. To musí byť, to jednoducho. A prečo by sa to mohlo zastaviť? No keď zase budeme... On, lebo pri návrhu úpravy rozpočtu prevádzkarne dožaduje navýšiť rozpočet na veľkoobjemové kontejnery o 532 eur a 80 centov. Nákup... Toto, ten návrh upraví rozpočtu, toto máte. Návrh upraví rozpočtu máte celý a jedný. Keď sa vyšiel to investície. V podstate nemohu dodať podare ešte. Na čo je dodať počnešie a dajú? Návrh upraví rozpočtu, to je. Zvôvodňujú nenaplnením príjmovej časti na vodnom a stočnom. To tú tabuľku by ste tiež mali mať. To znamená, že je tam zdôvodňujú to nenaplnením rozpočtu na príjmovej časti. Potom je tam vybudovanie poľnej ulice, teda predĺženie poľnej ulice vo výške, tu v týchto materiáloch, ktorý ste to mali, to by ste mali vo výške 5000, keď dobre pamätám, neviem, 5100 alebo koľko, keď som pozeral tie materiály. Znamená, že toto im chýba a ešte je tam návrh na kúpu kolosového nakladača. A Miloš, ty máš skáďal. Ja. Tak čo, návrh úpravy rozpočtu ideme prebrať a hospodárenie necháme na najbližšie zastupiteľstvo? To nadväzuje jedno na druhé. Keď nevieme hospodárenie, tak nemôžeme... No. Takže... Ale celkové hospodárenie na 49%, tam, komu či koľko je, nikde sme nemáme, ja neviem, zase, to je osus, neviem, tak si to požiuje, tak je to moc. Na hlavné činnosti moc na 49% za pôl roka, na podnikateľské máme na 57%, keď sa nemýlim na pozriem, do 51%. Takže ideme podľa harmonogramu. Prefotím vám to, to je 20 riadkov. Určite nemám 100 stráňač, spola mám tu jeden papier. Hlavná činnosť, druhý papier, to nie je ľudská činnosť. Ak to je celý návod, vedúci prevádzkárne môže prejsť hospodárenie po položkách, ako to je návod? Hospodárenie spojené školy ste... Hospodárenie prevádzkárne pre spojené školy aj obce sa berie národne. Tu ani, ja poviem, že pri tom hospodárení nevidím problém, lebo ja som pozeral to hospodárenie, ja vidím, keď debatovať, tak o návrhu úpravy rozpočtu. To vidím ako podstatné. Podstatné a dôležité. Vlastne to je len povedané, že nakoľko percent tá prvá strana, hej. Tie ďalšie strany, ktoré sú, tie hovoria o tom, už je tam rozbor na jednotlivých. My to krvý potne spočítame, sú takisto pod také isté počítačové zostavy, to také a teraz ešte zapravo. To treba spočítať takú blbý. Že to dostanete do také samozrejme. Spracované je to pekne, teraz vidíme, že asi kde približne boli použité prostriedky, no ale my sme to nevideli. Rozumiem. Možno aj naša chyba, mali sme reagovať, že nám to neprišlo. Tiež nemáme, môžeme vedieť, či to niekto poslal, alebo neposlal. Že nejaká spätná odozva, napísať. Poslali sme vám 4 prílohy, prosím o spätnú väzbu, či ste to dostali, alebo nie. Musí sa robiť spätná väzba cez niekoho. Lebo to, keď to nebudeme robiť spätnú väzbu, tak môžeme mať v takýchto situácií viacej. Lebo napríklad tej nám prišlo ručne napísané, zoskenované, že na vode sa vyzbieralo za prvý pol rok toľko predpoklad bol taký. Ale to bolo k tomu dávať. To bolo k tomu. To bolo k tomu, sa dalo otvoriť. Prvé sa nedalo otvoriť. To isté za... Ja vám to prepotím, to hospodárenie. No a nevideli sme to hospodárenie, kde boli použitení prostriedky. Dobre, prefotím a pôjdeme potom ďalej. Dobre, tak dáme, alebo ideme ďalej. Dania a poplatky za prvý pol rok 2015. Materiál ste obdržali, je tu medzi nami aj kolegyňa, ktorú sme rozhľadu, pani Girgova. Nech sa páči, otvára diskusiu. Plnenie
dani a poplatkov za prvý pôrok. Dania a poplatky berieme takisto na vedomie. Nech sa páči. Máte nejaké otázky? Sú Tarajka, máš dačo? Alebo prepáči sa. Ale tak ako poviem, že dosť sa robia exekučné konania, ako píšeme listy, aby nám banky dali, či sú tam tí dotyční, či nie sú. Niektorých vieme, že nemajú žiadne účty, takže takéto vymáhanie je bezvýsledné, ale u niekoho... To bolo vlastne len, čo aj pani Hornetová Volka robila, že to povyšala, že vlastne aj spätne, aj starší nedoplatí. Neviem... Bo ten problém sa nebude dĺžiť. Hej. No a takisto si myslím, že po iné roky, keď som bol poslancom, ten súpis bol väčší. Tak ja si myslím, že ako, ja nevravím, že sa nám to podarí na 100%, ale viete, aj doba je ťažká, takže ľudia, ktorí sú na sociálnych dávkach, tam je to trošičku problematickejšie. Ale exekučné konania, neviem, vieš aspoň svoje, vieš, ale Štefanové kolegové... Aj tady, čo hovorím, 20, ktoré určite išlo. Aj exekučné konanie, takže... Bolo aj myslím, že uvodíme. Zrážkami z ušku, tom si je zlokovkou. Tam je zniženie o 13%, tuším, tých, čo neplatia sumárne alebo tak nejako spravedlivé. Že ako, pracovníci úradu robia tej veci dosť, hľadajú informácie, keď majú možnosť zistiť, že je niekto, či aj keď na dohodu zamestnaný, tak idú tam exekučné konania, exekučné tituly. Chcete sa k tomu materiálu ešte niečo opýtať? Berieme na vedomie. Čiže sa zase rozpoberie národnú správu, vyberie dania poplatkov 36.15. Môžeme hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Pozdravujem. Máme tu na mládežnickú výmenu z Polska a chceli by vás pozdraviť a niečo vám zaspievať. Môžeme pán starosta? Dobre nám to padne, nech sa páči. Dobre, tak chodče tu. Deň dobre. Som čampión snečka, pôjde som čampión snečka, nuči ho švárna devecka, nuči ho švárna devecka, pôjde som čampión snečka, nuči ho švárna devecka, nuči ho švárna devecka, nieše se Yeah.
šumie, spievate skorče? Čo to je na seba? Šumne. Máme cez ten projekt Erasmus, to je, tak vlastne vyšiel sem týmto zásahám. Vlastne sa on Žižka prišli u jednej, a vedom sa ale týždeň, vlastne vedom spoznal náš tradície, kultúre, histórie. To sa roz najlepšie od programu. No máš časa. Tak sme rád, že sa to proste mohli, tak od nej chceš. Tak sme tam možno zastúpiť do smiera, keď dám. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďalší bod programu je sociálna starostlivosť, materiál sociálna starostlivosť. Môžeme sa venovať rokovaniu u sociálnej starostlivosti. Chceme sa niečo opýtať, je nám niečo nejasné. Materiál berieme na vedomie. Dobre, tak dávam hlasovať, kto je za. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o sociálnej starostlivosti obce Lebra. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa niekto? Je niekto proti? Protest prokurátora číslo... Protest prokurátora proti všeobecne záväznému nariadeniu číslo 5/2013. Návrh uznesenia je obecné zastupiteľstvo ruší všeobecne záväzné nariadenie obce Lendák číslo 5/2013 o používaní pyrotechnických predmetov na zábavné účely na území obce Lendák. Ukladá prednostovi obecného úradu informovať o zrušení väzeň okresnú prokuratúru v Kežmarku. Termín i hneď po podpise uznesenia starostu. V dôvodovej správe je 2015, je tam, že v tej dôvodovej správe dňa 8. júla 2015, hej, nie 2013, bol obci Lendák doručený protest. V roku 2013, keby to bolo, tak pani prokurátorka už by s nami cvičila. Jednoducho je tam zmena zákona, kde už to nie je, vlastne my sme, musíme zrušiť tento, toto všeobecne záväzné nariadenie a vlastne pripraviť nové. Takže k tomuto bodu otváram diskusiu. Môžem dať hlasovať, kto je za návrh uznesenia tak, ako som ho prečítal, kto je za. Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto proti. Upozornenie prokurátora voči prokurátora PZD číslo 1/2000 o známe utajované skutočnosti tvoriacich predmet služobného tajomstva. Tam poviem jednu vec takto, že tam vlastne je to zrušené, to všeobecne záväzné nariadenie, ale mali sme ho na webovej stránke medzi vlastne všeobecne záväznými nariadeniami, takže takisto v tej dôvodovej správe je tam napísané, že čo je. Takže návrh uznesenia je obecné zastupiteľstvo schváľuje vyhovenie upozornenia prokurátora pri kontrole zrušenia väzeň číslo 1/2000 o zozname utajovaných skutočností tvoriacich predmet služobného tajomstva a ukladá prednostovi obecného úradu informovať o prerokovaní upozornenia okresnú prokuratúru v Kežmarku, termín týždeň po podpise uznesenia. Bod 2. Prednostovi obecného úradu poznatky získané pri prerokovaní prokuratúry využívať aj ďalšie činnosti, tak ďalšie činnosti úradu. Takto návrhu uznesenia môžem dať hlasovať, alebo takto návrhu to uznesenie. Takže dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto proti. Záznam o výsledku následnej finančnej kontroly je 1 až 3. To znamená jednotka záznam o výsledku následnej finančnej kontroly číslo 1/2015, ktoré robila pani kontrolórka, robila ho na obecnom úrade. Záver následnú finančnú kontrolu za prebranú bol, neboli zistené závažné nedostatky, na nedostatky bol kontrolovaný subjekt upozornenia, bol uloženia odporúčania. Pani kontrolórka, je tomu tak? No. Áno. K tomuto materiálu, tento materiál berieme tiež na vedomie. Je nejaká otázka k tomu materiálu? Môžem dať hlasovať obecné zastupiteľstvo, berie na vedomie záznam od výsledku následnej finančnej kontroly číslo 1/2015. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Záznam o výsledku následnej finančnej kontroly číslo 2/2015. Kontrolovaný subjekt obecný úrad Lendák prevádzkareň spojená škola. Záver.
Vykonanou kontrolu dodržiava prijatých opatrenia o uvedených odporúčaných smysle výsledkov predchádzajúcich kontrol neboli zistené nedostatky kontrolné subjekty prijali opatrenia o sklade zistené predchádzajúcimi kontrolárami. Z uvedeného dôvodu bolo skontrolovaný záznam o výsledku následnej finančnej kontroly a preto nebolo potrebné výsledku kontroly prijímať nápravné opatrenia. Je tomu tak? Áno. K tomuto materiálu berieme, tento materiál berieme takisto na vedomie. Chcete sa niečo opýtať? Môžem dať hlasovať. To je za obecného zastupiteľstva v Lendaku, berie na vedomie záznam o výsledku následnej finančnej kontroly číslo 2/2015. To je za. Ďakujem. Záznam o výsledku následnej finančnej kontroly číslo 3/2015 kontrolovaný subjekt prevádzka jednotice Lendak. Pri všetkých došlých faktúrach bola vykonaná predbežná finančná kontrola v zmysle zákona číslo 502/2001 a zbierky zákonov finančnej kontroly v vnútornom audite a o zmene a doplnení niektorých zákonov znenie spoločných predpisov a článku 5 smernice číslo 1/2012 na zabezpečenie finančnej kontroly v pôsobnosti obce Lendak. Kontrolou číslo 3 zabrané neboli zistené nedostatky na termín zverejňovaný bol kontrolovaný subjekt upozornenia a boli mu uložené odporúčania. Je tomu tak? Zaznamo výsledku následnej finančnej kontroly číslo 3. Má niekto nejaké otázky? Pokiaľ nie, návrh znesenia obecné zastupiteľstvo v Lendaku berie na vedomie záznam o výsledku následnej finančnej kontroly číslo 3. Momentu 2015, kto je za? Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto proti? Inventarizácia za rok 2015, materiál, ktorý ste obdržali. Materiál, ktorý ste obdržali, je návrh zloženia dielčích inventarizačnej komisii na rok 2015 podľa jednotlivých stredisk. Návrh zloženia, alebo teda ku návrhu zloženia tých dielčích inventarizačnej komisii na rok 2015. Máte nejaké pripomienky? Chcete sa niečo opýtať? Pokiaľ tomu tak nie je, návrh uznesenia obecného zastupiteľstva schvaľuje návrh zloženia dielčích inventarizačnej komisii za rok 2015. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Jeden sa zdržal. Je niekto proti? Nikto. Obecné noviny. Materiál obecné noviny ste obdržali. Materiál na obecné noviny. Jano Lepaver je ospravedlnený, ako ste mali možnosť vidieť, je tu, máme teda tu návštevu z Polska kvôli tomu projektu, ktorý nám prešiel. Takže v samotnej správe, nech sa páči, otváram diskusiu. Pokiaľ tomu tak nie je, návrh uznesenia obecného zastupiteľstva berie na vedomie správu o činnosti obecného Lendak. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa niekto? Jeden, nie niekto proti? Nikto? Ďalší bod programu? Žiadosť o pripojenie inžinierských sietí ulica Jarná. Komisia už v minulosti o tejto žiadosti predmetom pripojenia sietí rokovala. Vlastne na tej jadnej ulici máme stavebné povolenie. Vlastne oni tam žiadajú, je tam vlastne ten list, lebo pán Grich to teda písal, ale je to vlastne za celú ulicu. Tam treba povedať, že po tých všetkých veciach, ktoré boli problémom majetkoprávneho vysporiadania, pretože kým nebude majetkoprávne vysporiadaná, tak je to vždycky problém. Elektrikári nechcú ísť do alebo teda po pozemku, ktoré sú v súkromnom vlastníctve. Ja vlastne niekedy koncom septembra napíšem žiadosť na elektrárne alebo aj skôr, aby počítali s peniazmi na elektrickú sieť. Zrejme naisto nám odpíšu tak, ako v dnešnej dobe je ich prax taká, že vlastne každý, kto chce vybudovať tak elektrickú sieť, tak to robí tak, že vybuduje na vlastné náklady a potom, keď je 70-75% zastávanej plochy, zastávaného územia, tak vlastne vedia refundovať potom tieto náklady. Uvidíme, či to bude
Zatiaľ je to ich taká prax. Pri plyne je to úplne na figu, pretože oni tam nerefundujú nič, oni tam sú za 1 euro na 4 roky, poslali návrh zmluvy, ja som ho poslal preč, pretože takto to by, to nikto nás by nesúhlasil, že my vybudujeme plyn na celej ulici, oni ho budú prevádzkovať, oni budú brať za plyn peniaze a opravy by sme robili my a oni za 4 roky, každý rok za 1 euro a po 4 rokoch v zmluve nič nie je napísané, že či to by odkúpili, či nie. Takže o plyne sa vôbec nebavíme, o elektrike dáme žiadosť, ale pravdepodobne výstup bude taký, že keď to obec postaví, oni to potom refundujú. S tým, že máme ešte dva pozemky, ktoré nám treba vysporiadať. Jeden sme museli upraviť geometrický plán na základe toho, ako sa dohodli. Ide o Gálik Tomlejnovci a jeden, oni sú... Majerčan. Takže ku Jarnej ulici, keď budeme tvoriť rozpočet, uvidíme, že či už budeme mať odpoveď, minimálne keď nepísomu, tak pustnú, že či to je tak. Takže vážení občania, majetkoprávne vysporiadanie a keď nájdeme v rozpočte peniaze, i keď my sme to aj slúbili, že potom by sme to urobili. Takže toto tu na, neviem, dávame schváľuje, neschváľuje alebo berie na vedomie. Tu máme návrh, keď schváľuje, tak potom by sme museli už v rozpočte počítať aj s peniazmi. Samozrejme, verejné obstarávanie by sa muselo urobiť. To bez toho nie je. Takže otváram tú diskusiu, nech sa páči. Tam nie je to vyvlastňovanie, ako malo byť? Prečo za to? Budeme chcieť tak, že by sme len ten jeden pozemok, keď bude treba vyvlastňovať. Vyvlastňovanie bude to posledné, čo budeme robiť. To znamená, že ja si myslím, že do oktobra... Ja si myslím, že do oktobra na zastupiteľstve bude návrh alebo na vyvlastnenie, alebo už budeme mať dohodu. Ale my by sme mali schváliť aj ten geometrický plán. Sice my tam máme schválené, ale ako právne by sme nič, dobre. A ostatné pozemky k tomu Tomlejnovi sú vysporiadané potom, hej? Tomlejna ustala, tam bola dohoda medzi Galikovcami a Tomlejnovcami, že keď Galik sa im spíše, tak oni dajú na cestu. S tým, že boli tam nejaké nezrovnalosti ešte, nechcem to hovoriť, ako, že nejaké, to mám dve veci tu ostalo. Čo navedujete? Berieme to na vedomie, či schváľujeme? Ja len chcem povedať, že vlastne pri schválení si to vyžaduje aj finančné prostriedky a zmenu rozpočtu. Čiže... Ale až v roku 2015, či 2016, 2015 nie. Do konca kalendárneho 2015. Toto... Nie, no, nie. Lebo keď chceme im výzvu stretiť, tak podľa ich požiadaviek 2015. To ako treba vidieť je reálne tak, že do roku 2015, keby sme hneď peniaze našli, keď urobíme verejné obstarávanie, tak najkračšia lehota, ktorá je 3 mesiace. Verejné obstarávanie nevieme urobiť skôr. To treba povedať, že keď nám do toho príde, viete, čokoľvek, niekto dá námietku, niekto dá požiadavku, už to bude 4 mesiace, veď my sme už v septembri, to znamená, že ten 2015 určite nie je. Podľa mňa sa nedá schváľovať na 2016 alebo 2017, to musí byť presne podľa žiadosti. No, 2015 môže sa schváliť tak, že okresné zastupiteľstvo schváľuje pripojenie inžinierských sietí na Jarnej ulici, výstavbu, lebo inžinierské siete to nie sú len, to nie je len elektrika. Inžinierské siete je aj voda, aj kanál, lebo ten projekt vlastne rieši vlastne aj vodu, aj kanál. Plyn tiež rieši, lebo dali sme ho robiť, ale nebudeme ho robiť, lebo za takýchto podmienok nebudeme, keď my vieme, že predsa my nemôžeme zainvestovať do plynofikácie a oni nám to neodkúpia, čo my budeme s tým. To znamená, že inžinierské siete ako také je voda, kanál, elektrika. To znamená, že treba povedať, že v roku 2000 podľa finančných možností. Povedal, že túto žiadosť vlastne eviduje investičná komisia. Tak budeme mať ako archive a v podstate, ak to bude aktuálne, môže sa byť. Lebo prv musia byť aj majetkoprávne vysporiadané. To znamená, že... To musí byť aj vyčíslené presne. No, že tu môžeš mať vyčíslené len projektové náklady. Nemôžeš mať vyčíslené vysúťažené, lebo nevieš. Hej. Dobre, ale naplánovať nejaké odhadnuté treba. To nie je odhadnuté, my vieme... Nemôže byť v rozpočte nula a pritom povieme, že áno. My akože my projektové vieme, to ti vravím. My nebudeme odhadovať projektové, ale ako bude vysúťažené, nevieme. To znamená, že
My keď budeme sa baviť o, na investičnej komisii o tom, že koľko čo bude stať, tam si zoberieme celý projekt a budeme vedieť, že koľko. Lebo nemyslím si, že sa nám podarí, lebo elektrikári určite budú, postavia sa k tomu tak, že postavte to a keď tam bude to územie zastavené na 70-75%, tak my to od vás odkúpime. To znamená, že keď by sme to, keby to od nás odkúpili, môžeme ďalej robiť. Ne? Neviem, ja tiež... že sa rozumieli starosta. Projektové náklady, dobre, to vieme celkom presne. Áno. Ale tie realizátne náklady... To tie nevieme. No lebo, ako tí občania sa nenajedia s projektov. To sa musí realizovať. A my by sme to mali mať v rozpočte, hoci plánované na budúci rok, ale nejaká konkrétna čiastka by to mala byť. Na budúci rok to vieme. Na budúci rok to vieme. Tak potom je to bezpredmetné teraz robiť, ale pripraviť na... keď sa bude pripravovať návrh rozpočtu na rok 2016, s predstihom to predtým tam dať, s konkrétnymi číslami a dať to na rozpočet. My začneme pracovať už vlastne, neviem či nie tento mesiac, na príprave na rozpočtu. Už by ste toho mesiaca mali, vlastne škola prevádzkaná tak, mali by už dostať vlastne list. Mali, že by išli na rok 2016, to znamená, že tento stav je taký, že sa pripraví do rozpočtu 2015, do návrhu rozpočtu 2016. Ja sa opýtam jednu vec, ale súčasťou projektu by mal byť nejaký tzv. Slepý rozpočet, to by malo byť, nie? Neslepý, projekt. Výkaz výmer. Výkaz výmer, projektovaný rozpočet. On no, nie je. Či to nazveme tak, alebo ona. No, lebo... takže v princípe my určite náklady vieme, ale vysúťažené by mali byť o to niečo nižšie. Mali by byť, mali by. Keď dobre súťaž... Čiže ku nejakým sumám sa my vieme. Ku rozpočtovým, ktoré sú podľa projektovej dokumentácie. Takže dávame to návrh na návrh na rozpočtu 2016. Ja by som to nech presunul na finančnú komisiu, nech teda... Keď bude pripravovať návrh, keď bude pripravený návrh... Keď bude, áno, obec niekto dá... Tak, keď obec dá do návrhu rozpočtu na rok 2016 a... Dobre, takže takto, hej, bude to, lebo investičná komisia už sa vlastne znamená, že finančná komisia obec, keď bude pripravený mať návrh rozpočtu a predloží ho finančnej komisii. Keď sú tam nejaké sumy, ktoré sú nerealizovať pre nás aj neúnosné. No, všetky tri inžinierské siete, voda, kanál, elektrika, ťažko. Takže toto bude súčasťou návrhu rozpočtu 2016. Dobre, to máme. No, máme majetkoprávne vysporiadanie. V majetkoprávnych vysporiadaniach máme... To znamená, že máme tam tých, tú rodinu Majerčakových, Maria a Peter. Toto tu? Nie, sme to... Keď nedal... Nebolo uznesenie s tým. Tak akože my v tom roku to vieme, že reálne to nevieme zrobiť. A roku, na rok 2016, to znamená, že aj ľuďom odpíšeme, ľudia to aj počujú, bude návrh rozpočtu na rok 2016 a pri tvorbe návrhu rozpočtu na rok 2016 dostane finančná komisia tie rozpočty, ktoré sú, ktoré vychádzajú z projektovanej ceny. A netreba tam potom tým ľuďom aj uvieť, že my sme to zobrali na vedomie, ale sa to presunie na svoje na vedomie, to sme mysleli. Tak to potom dávame hlasovať, či berieme na vedomie, no. Dobre, tak dávame hlasovať, kto obecne na spôsobu berie na vedomie žiadosť Jana Glicha a spol ulice Jarnej. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto dobrý. Tu máme... Zámena pozemkov, rodina Majerčáková, to je vlastne toto, čo sme schválili minule. Minule sme schválili záver a teraz máme návrh uznesenia, ktoré sme zastupiteľstvo schválili, sme sa ustanovenia paragrafu 9.8. zákona 138/91 zbierky o majetku obci z nej neskôrších predpisov. Obec len tak zámenu pod časti pozemku podľa geometrického plánu číslo 0.9/43 vyhotovený inžinierom Marcelom Zemkom na parceli číslo katastra nehnuteľnosti C 1602/12-13 a 1601/4, 1605/12-13 z dôvodu vodného spisného zreteľa a osobitný zreteľ. Manželia Mária a Peter Majerčák, Majerčák. Katranská 47, Lendák majú na pozemku parcela číslo, katastra nehnuteľnosti, sečko, 1602/6, postavenú nehnuteľnosť,
zámenou pozemku a predajom ostatnej časti vymeny pozemku bude majetku právneho vyspojeru medzi obcov Lendak a Máriou a Pestom Hajčákom ako vlastnému dvoch susedných parcel. Zároveň sa zosúladí skutkový stav umiestnený na stavy právnym stavom katastrofy nehnuteľnosti. U B. Ukladá prednostnosť jednostného úradu vypracovať zámenu zmluvu termín do 30. septembra 2015. S tým, že aj tá dôvodová správa je tak, že podpisu zmluvy dojde vtedy, keď nám rodina Majčáková priniesie podpísané zámenu zmluvy tých ostatných pozemkov. Môžem ja hlasovať za návrh uznesenia tak, ako som ho prečítal. Kto je za? Ty si to odporúčil, hej? Hej. Je to výhodné pre obec? Je to výhodné. Je to riešenie situácie. Kto je za? Ďakujem. Držal sa niekto, je niekto proti. Ďalšia žiadosť na majetkové veci je prenájom pozemkové úvazské spoločenstvo Lendak. Obecné zastupiteľstvo, návrh teda uznesenia prečítam, potom vysvetlíme. V zmysle ustanovenia paragrafu 9.9 písmena C zákona Slovenskej národnej rady číslo 138/91 zbierky o majetku obcí z neskorších predpisov, prenájom pozemkov pod cestou smerom od obecnej skladky ku jachtákom z dôvodu hodného osobitného zretela. Osobitný zretel dlhokovú vlastnú spoločenstvo Lendak požiadalo obec Lendak o prenájom parciel z dôvodu, že chce cestu rekonštruovať finančný prostriedkov Európskej únie. B. Ukladá prednostovi obecného úradu vypracovať nájomnú zmluvu termín do 15.9.2015. Starosta obce odporúča. A obecné zastupiteľstvo v Lendaku schválilo na poslednom zasadnutí zámer prenájmu. Obecný úrad tento zámer zverejnil v súlade s zákonom a majetkom obci. No a tam je minimálna doba nájmu 5 rokov, keď sú to európske. Nájmu na 7. Na 7? Mám to posunúť na 6 a aby sme sa nejaké hlavy, tak máme nájmu na 7. Dobre, takže v nájomnej zmluve bude dĺžka nájmu 7 rokov. Ja si myslím, že treba tejto veci vyhovieť, pokiaľ by sa podarilo pozemkovému morskému spoločenstvu získať tieto peniaze, tak bolo by to len plus pre... A potom ešte vetu, že na podobu 7 rokov. Podobu 7 rokov, hej? No, že pokiaľ by sa im podarilo, bude to prínos pre vlastne celú obec. Neviem, chceš Ondrej k tomu niečo dodať? Všetko bolo povedané. Chce sa niekto niečo opýtať? Môžem dať hlasovať za návrh uznesenia tak, ako som ho prečítal, s doplnením podobu 7 rokov. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto proti. Ešte ten termín vypracovania zmluvy na iného bude, neviem, dokedy je predloženie žiadosti. My to máme nejako tiež ku koncu mesiaca, čiže to je ja som nastal to alebo 15. septembra, že by... No ale dnes to bolo spávané skôr, to nemôžeme, tak či tak ako dnešným dňom. Nie zajtra, možno že aj zajtra to vieš. Urobiť, že by to bolo čím skôr. Preto som ten termín tak... Keď sa dá posunúť pre istotu, aby nebude... Ide ešte, aby bolo jasné, ide o parcely 3869, 3870, 3871/3, 3901, 3917, 3931/1, 3931/2, 3932, 3934 a 3947. Tieto zmluvy, tieto parcely. Kde budú vedené? Áno, tie tam budú vedené zmluvy. Dobre. Ďalšie. Je tu žiadosť o zmenu účelu dotácie pre miestny klub Slovenského Orla, teda konkrétne o folklórny súbor Kicora. Zmena pozostáva z presunu na jednotlivých položkách. Máte tam to vyčíslené, dúfam, že materiál každý držal stanovisko moje. Neviem, myslím, že rozprávala aj s predsedom školskej komisie, hej. Takže nech sa páči, otváram diskusiu k tomu materiálu. Štefan sa takisto spravedlňuje, lebo vlastne oni sprevádzajú takisto tých poliakov. Môžem dať hlasovať za zmenu? Môžem sa zapýtať, že to je ten prípad, keď to chcú dodatočne, že už použili tie prostriedky, hej? Nie, on nie je. Nemáš. Ale... Hej? Ale tú zmenu už urobili oni, nie? Už boli niekde vystupovať reálne, že už ich... Tam to bolo. Tam to bolo. Tam to bolo. Že či schvaľujeme do minula, či do budúcna, lebo jeden taký prípad som zaregistroval, že už to bolo vykonané.
že či to je ten... Ale je to ešte priebehu tohto rozpočtového roka, nie je problém, keby už toto bol problém, ale ako neviem ti teraz taký povedať, ale... On tam uvádzal, no, už je koalícii, ale nekto, že s ním súhlasil, nekto. Návrh uznesenia aj obecné zastupiteľstvo schváľuje zmenu, čo by používať na základe žiadosti Štefana Halčina a štatutára organizácie Fotnovej skupiny Kicoraz od dňa 27.8.2015. Kto je za? Ďakujem, kto sa zdržal? Je niekto proti? Jeden sa zdržal. No, musíme sa vrátiť k hospodáreniu, ale ja chcem ešte v bode rôznom, kým si niektorí ešte budú čítať, že to bol priniesla Tarika už asi všetkým. Ja chcem len informovať, teda máme tam doplnenie bezpečnej komisie o ďalšieho člena Jana Stupáka. Ty sa páči, otváram k tomu diskusiu. Ja sa chcem k tomu pripojiť takto. Návrhu ďalšieho člena je z tohto dôvodu, že v podstate, keď investičná komisia má stretnutie alebo zasada, tak dosť často sa stáva, že niekedy jeden, dvaja členov, všetci sme zamestnaní. Čiže keď nás bude jedno viac, tak keď niekto vypadne, dá sa to nejako prejúť. Tie témy sú vážne, takže či začne to vážne. A ja mám prácu len takú, takže myslím si, že nie je predpoklad, že mi chýbalo. Čo celé prázdne to nebol. No, no to bolo posledné, to už Mário už také nebude už. Už na júli, ale sa budem chcieť mať predsedu. Musíme to riešiť inak. To už len, no, to bude. Júli, ja už ďalej. Hej, to ešte veľmi ďaleko. Môžem dať o návrhu Ondreja Suchanovského. To znamená, kto je za, aby ďalším členom investičnej komisie bol poslanec Jan. Kto je za? Ďakujem, držal sa niekto. Jeden sa zdržal, je niekto proti? Kto? Nie, ešte. Možno urobiť od toho tak ľudia vravili, že by bolo treba v tom dve také akcie. My by sme z Nemecka rozumieli. My by sme dali tomu svoj návrh. Weinbach Fest. Weinbach Fest, hej? Ja chcem len informovať, že predvolanie na súd sme dostali rodina Majerčáková zo Školskej, z Mínskej, kde sú na Školskej sú? Mínskej. To je toto, čo sme dávali odpor voči platobnému rozkazu. Tá cesta, ktorá údajne zasahuje do... Teda naša cesta údajne zasahuje do ich pozemku. Takže 22. máme súdne pojednávanie. Uvidíme, dopadneme. No, že by ste vedeli. Majčakovci dali návrh platobného rozkazu, aby sme im zaplatili, my sme dali návrh. Tam sa mi ukázalo, že je to... My sme v platobnom rozkaze uviedli, lebo okresný súd vydal platobný rozkaz. My sme dali voči tomu platobnému rozkazu odpor s tým, že sme uviedli toto, čo som tu aj informoval, že pred OEP-kou to bolo tak, po OEP-ke to bolo tak, a že vlastne oni tým, že urobili tú pôvodnú parcelu, dali do C-čkového stavu, už ani komisia OEP to nemohla urobiť, že zmení. A oni teraz si myslia, že sú práve tak dali to na súd ďalej, že už nielen na ten platobný rozkaz neustúpili od toho, to znamená, že 22. bude prerokovaný. A mám tu ešte jednu poznámku a tá si žiaduje úpravu rozpočtu a priznám sa, že ja som na ňom zabudol, ale bývalý poslanec mi dneska zavolal a povedal, že čo, keď robíme úpravu rozpočtu dneska, či by sme ako obec neprispeli na autobusovú dopravu pre účastníkov pochodu za život v Bratislave. Polovičku nákladov. Jednak je to veľmi dobrá myšlienka, je to dobrá vec, aby tam tých ľudí bolo čo najviac, aby sa vlastne ukázalo, že ten pochod za život vlastne nám nie je naostajný. Ľudia majú dneska problémy aj 20 eur zaplatiť, treba povedať, že možno, že by viacerí išli, pokiaľ by tento náklad bol financovaný, alebo aspoň teda časť toho nákladu. Že ja ešte túto myšlienku, ten poslanec bývalý, to bol Mišonoj Power, to nie je žiadne tajomstvo. Ja som povedal, že to predniesiem, len išiel som vlastne až do bodu rôzneho, ale do bodu rôzneho som tomu napísal. Takže ja, ak dovolíte, ešte otváram diskusiu k tomuto bodu. Aký máte? Polovičku nákladov, neviem, myslím, že v kostole bolo 20 eur. 20 eur, ale to bude viacej, lebo to...
Ja som sa včera s jedným rozprávame s kniažmi, že práve to bude presúvané tak, kde bližšie ku stanice, že ďalej od Petržalky a takto, že tam kilometre furt nabehajú. No, preto hovorím, že polovička nákladu na dopravu. Aby sme sa vyhli tomu, že povieme teraz 300 eur a bude to viacej, takže polovička nákladu na ten autobus. Treba podporiť takým ženom. Zatiaľ nie je ani jeden skoro. Môžem sa opýtať, môže sa schvaľovať také, že ani nevieme, akú sumu? Podľa mňa to sa nemôže. Polovička nákladu. Musí byť konkrétne polovička nákladu, ale Bianko z Mengu, vystavia 3000 eur, tak nie polovička. Do výšky 300 eur. Tak povieme do výšky, keď pravíme, koľko je miest? Dobre, 50 miest v autobuse. Ja som kvôli tomu, 50 miest je v autobuse. Ano. 50 miest v autobuse, to znamená polovička, keď je, to je 500 eur. Áno. To znamená, že čo, vieme potom povedať, že do maximálnej výšky 500 eur a budeme mať konkrétnu čiastku, lebo my tú objednávku zaplatíme, hej, my nedáme príspevok na toto, ale my všetko ťa nastane o 2 autobusy nakoniec. Tak si rozdielia tú čiastku. Ja odsúhlasím, bez toho, že či to pôjde... Na 1, na 2, na 5 autobusov. Nebude 5 autobusov, to stanú menej. Nebude to polovička, bude to... V podstate, keď 20 eur je na osobu, krát 50, 50 či 500 eur. A povedať, alebo vydávať na verbu. Ďalší bude. Je prekladné, že za ten autobus na to, čo keď sa nemá. Ja som ako kvôli tomu, že lebo zase tak poviem, keď to pôjde jeden autobus, no tak polovička nákladu. Keď pôjdu 2-3, to už je problém, tam už nevieme to, že koľko to bude, hej. To znamená, že lepšie podať do... Keď sme dali 10 eur na osobu s tým, že len na jeden autobus. No a to je maximálna čiastka, potom 500 eur. Ale tak nevieš, koľko ľudí pôjde, hej. 10 eur na osobu s tým, že len jeden autobus môže byť. Keď sa dávala na druhý, ty už budú sa po druhý. Plačené ešte to natočiť. Keď sa nenaplnila takto, tak na to budú sa nečiť. Zobrali sme to spoločky, ja si myslím, že určite budú navýšené podielové dane, pretože výber dane zatiaľ dobrý, takže že by sme nemuseli to z inej položky. To znamená, že na príjmovej časti by sme podielové dane zvýšili o tú čiastku, ktorú schválite. Podielové dane? Myslím si, že bude lepší výber. Princíp podielových daní vyplácaných obciam je percentuálny. To znamená, že keď vyberú toľko, je to toľko percent. Keď vyberú toľko, je to toľko percent. Je vždycky. Čiže by sme nemuseli ísť z tej peniazy. Ale sa môže stať, že nebude naplnený. Bude naplnený. No, bude. Bude naplnený, 100%. To musíme dať z toho, čo je isté, nie? Konkrétne z tej položky isté. Po roku máme koľko? 51... Koľko máme? 51... Nie je tu už. 51,7? Koľko máme podielové dane? Pamätáte? Nikto nepamätá. No, rozmýšľajte rýchlo. Po výške. 51, no. A bude tam, akože podielové dane budú vyššie. No ale tam, keď máme istotu, dajme aj svoje dátky. Ale ide o výšku teraz. No, ja by som povedal, že prosím, aby sme spravili o jednom autobuse. Ako keď tu dva, tá sa oni rozdiela. Súbe sa o jednej súbe. Ide o to, aby sme povedali, že chceme. Áno, chceme. Maximálne to koľko, už to technické riešenie. Myšlienka dobrá. Určite. Ja pôjdem na to. Ja idem. Pre mňa to stále výhodnejší. Ja som ho prvý napísal. Dáme tu poločku pistolu? No, tak hovorili sme tu o čiastke 500 eur. Jediný návrh. Ostávame na tých 500 eur. Môžem dať hlasovať, kto je za. Ďakujem. Kto sa zdržal? Traja sa zdržali. Je niekto proti? Nikto. Dobre. Dáme teraz na chvíľočku prestávku, že by ste si mohli prejsť do toho hospodárenia, lebo to ste dostali a nemohli ste si pozrieť. Takže máme teraz pol šiestej aj 7 minút, ja mám. A
Áno, majú sa najrôznejšie. Koľko? 10 minút? To znamená, že po 10 minút 6 pokračujeme. Dobre. Ďakujem.